Čaute ľudia, tu je Kotík a dneska si natočíme reakciu na Asi Mister. Idem púšťať. Dnes idem zistiť do konkurencie, či... OK. Ja by som smazala, viete čo? Asi Mister, ty nerozmýšľaš. Vieš, ako sú tie auta vzadu, tak ja tam... Ježiši, na tom obchode je vidieť reklama. Ne ten sa tepou, ale ten ešte. Ježiši, ty si na to nemyslel, okamžite to smáš. Lepší burger ako my. My máme McHerak, takže poďme to otestovať. Mám tu McHerak, ako pekne zabalený v servítke, pozrie sa na to mäsko, krásne všetko prepečené, takže ideme chuť McHeraku bez heraku. Som si to dala. Ľudia, mňam. To prúdko. Tá chuť je lahodná, tá chuť je vynikajúca. Normálne McHerak 10 z 10. A teraz otestujeme. Máme tu konkurenciu, vidíte, že ona je zabalená v takomto peknom obale. Pekný. Pozrieme sa na to, či je to lepšie ako McHerak. Dobre. Poď. Vyzerá to tak podobne. Samozrejme, McHerak bol prvý, toto bolo druhé. Uvidíme. Test chuti. Som zvedavá. Chutí, mňam. Sakra, konkurencia je lepšia, takže hej, máme čo robiť, aby sme dobehli konkurenciu. McHerak bude na tope a porazíme tieto ich burgery. A dneska vás vítam pri novej časti zo simulátoru reštaurácie McDonald's spolu s Fetošom. Čau, Fetoš. What's up? A dneska som si ťa zavolal kvôli jednej veci a má sa čoho báť. Ja som To vám poviem. Hento. Tu na. Prečo vyzerá ako žena? Jak to mám povedať? On vyzerá úplne ako dievča. Viete? toto nie je dobré. Čo som spravil? Ne, samozrejme si robím srandu, si super zamestnanec, takže ťa povyšujem. Áno, konečne budeme mať lepší plat. Budeš v svojej práci aj odnášať smeti. Nemôžeme niekoho iného zobrať? Mne sa to fakt nechce robiť. Ty odvrávaš mne, ja som tvoj šéf. Chceš dopadnúť ako George, ktorý dostal padáka? Ne, ja som spokojný, áno, spravím to. Pomínal ma tu niekto? Haló, šéfe. Ty čo tu robíš? To čo bolo? Ste videli? Aha. Napríklad. Môžeme niekoho iného zobrať? Mne sa to fakt nechce robiť. Ty odvrávaš mne, ja som tvoj šéf. Chceš dopadnúť ako George, ktorý dostal padáka? Ne, ja som spokojný, áno, spravím to. Pomínal ma tu niekto? Haló, šéfe. Ty čo tu robíš? Kámo, ty si dostal padáka, vypadni z mojej reštaurácie. Pane, ale ja nemám z čoho jesť, ja potrebujem súrne peniaze, prosím, zamestnajte ma naspäť, ja budem lepší, prísahám, naozaj. Pretože manažer odpad... To vám poviem, že prečo... Asi Mister, prečo máš tie očká na tom mikrofóne? To je tam tá najviac veselá vec, čo tam je, podľa mňa. Takže ideme ďalej. Takže Fetoš, ty rozhoduješ. Chceš ho zamestnať naspäť? Ak bude vybrať smeti, tak hej. Počkaj, čo to je tvoja robota? Nemôžu sa s ním vymeniť náhodou. George, chceš odnášať smeti? Čokoľvek, ja aj omrvinky budem vysávať ústami, len dajte mi prácu znova, prosím. Dobre, vyskúšame si ťa zobrať ešte na jeden diel a ľudia v komentároch napíšu, či máme z Georgia zobrať naspäť. Napíšte dole do komentárov. Každopádne máme tu nový diel a podrie sa, Fetoš, tu už má všetko pripravené, Fetoš. Akože, toto je manažerská robota, všetko máš pripravené, to sa mi páči. Presne tak, ale máme tu nové balíky inač. Počkaj, aké balíky, čo? No, hranolky nám došli. Tak na to sa pozrie. Máme tu samozrejme nové veci, ako môžete vidieť. Tuto máme návod, ako urobiť hranolky. Dobre, máme tam naliať olej, to není žiadny problém. Tuto máme kuracie nuggetky, tie zatiaľ ešte nemáme, lebo máme level 15 a tuto už máme hranolky. Takže takto dneska budem ja pripravovať hranolky, samozrejme aj George, aj Fetoš. Takže budeme takto pre našich zákazníkov robiť tie najlepšie hranolky a prekonáme McDonald's. Ďalšia vec, čo je nová, je tá, že máme tu okienko, takže sa môže... Viete, čo som... On nepovedal okienko, ale okienko. Ja som počula toto okienko. A nie kienko. On povedal kienko a mal povedať okienko. Neviem, jak by ste to počuli. Prísť auto, máme v podstate drive-thru. Ja som zabudla, budem vystriavať pár častí, lebo toto je fakt, čo dlhé video od Asi Mistera. Aj tu dneska budem ja, budem príjmať objednávky, budem vydávať, keďže ja som Big Boss. Šéfko, no čo, jak to ide? Zase, počkajte. Ja to niečo urobím.
No. Ďalšia vec, čo je nová, je tá, že máme tu okienko, takže sa môže prísť auto, máme v podstate drive-thru, aj tu dneska budem ja, budem príjmať objednávky, budem vydávať, keďže ja som Big Boss. Hamburger zadarmo. Šéfko, no čo, jak to ide? Čo to zatvor? Dobre vyšlo. Pokazi šotlo, choď vybrať kamion prišiel, choď ho vybrať. Dobre, idem. Kámo, tento George, ja neviem, mám ho rád, ale takedy je moc otravný. Dobrý den, prosím si jeden burger, malé hranolky, limonádu a vanilkovou zmrzlinu. Ja sa Tak páne, to je bude to, veľká OK, není objednávka. problém. Chlapci, prvá objednávka číslo 11, poďme, makáme. Áno. Skúšame hranolky? Dobre, hranolky malé, idem to vyskúšať. Máme OK, naliať ideme olej, robiť takže hranolky. lejeme olej. Hranolky som tu ešte nikdy nerobil, takže chalani, aj mne držte palce. Ty som váš manažér, ale chcem to dať, aby to bolo tipi-topi. Dobre, jedný a dáme druhé. Ľudia, aha. Ja sa páne, vybavíme. Dobre, George, máš všetko pod kontrolou? Áno. Hranolky. Snažím sa, Si no, to máme sami varia, počkať, a to sa ti 11, môže pripáliť. vanilkový ice cream máme, Chlapci, hamburger makáme, čo je? Prvý deň dáme! Tak. To hučí ako ja, keď dostanem hamburger. To som pravý opak ja. Potrebujem. Na tých ľudí, čo to varia, tí, ktorí pracujú v mekači, tak to je pravý opak ja. Hranolky kam? No sem 11. 11, kde je 11? Dobre, 11, malé hranolky. Dobre, idem. Kurik, kam mám vybrať tie hranolky, aby boli v pohode? Lebo oni sa mi tam stále pečú. Malé hranolky. Ja som škám, pripečené? Ticho, niekto to má rád pripečené, malé hranolky. To sú zabudol, to sú bataty. Kam malé hranolky? Na dvojku? Áno, ďakujem, idem. Dobre, jednotku máme, malé hranolky. Dobre, idem, malé hranolky. Dobre, malé hranolky, bam. Kámo, toto už je záhul. Petoš, potrebujem burger! Drive-thru, vidíš drive-thru burger? Nové objednávky. ty vole, počkaj. 3-krát ketchup, 2-krát zelenina a 2 tatarské. Chlapci, ale čo? Máme ďalšie auto na drive-thru. Malý experiment. Pozeráš toto video na televízore alebo na mobile? Ak áno, tak daj like na toto video. A keď pozeráš toto video na tablete alebo na počítači, tak napíš komentár. Vyhodnotíme si to v ďalšej časti. Napíšem komentár. Čau. Napíšeme. Čo mu napíšeme? Napríklad nejakého smajlíka mu dáme. Napríklad, že má tam trocha chybičiek, takže iba... Má tam trocha chybičiek, takže mu dáme toto. Iba troška chybičiek tam má. Tak potom aj ukážeme. Tak. Ja to chcem poslať. OK. Ľudia, to fakt, čo teraz vyjde. OK, už sme mu to odpísali. Ale utíkate ľudia, to sa nezvyknutí na takúto popálnicu. Treba makať! Náš McDonald's ide hore. Komu? Dobrý deň. Dobrý deň. Počkajte, Splash máme kola, tu kámo, prvou. kde je splash kola? Máme si bolo. Splash kola treba. Viete, čo som počula? Flash a kola to kopy. Wow, to je to najlepšie. Nová ingrediencia. Wow. A to, aby som ukončila toto video, ak sa vám videjko páčilo, tak sa budete dať like a odber a zatiaľ. Čau.